Tada! Hlásim vypredanú Banskú Bystricu. Takže ďakujem krásne, Loli, tu v Banskej Bystrici totálne sold out. Takisto vlastne všetky zastávky, okrem vlastne najväčších miest, ako sú Bratislava a Košice, to sú jediné dve zastávky, kde ešte vstupenky sú. Logicky, keďže sú to najväčšie mesta, sú tam aj najväčšie sály, takže tuto ešte lístky sú. Ale v Košiciach, pozor, posledných 70 lístkov, to znamená otázkou času, vlastne za chvíľku, každú chvíľku budem hlásiť vypredané aj Košice, čo bude znamenať, že posledným mestom, kam sa bude dať, kde sa bude dať kúpiť lístky za chvíľu, zostane iba Bratislava, kde, by the way, už to môžem povedať, plánujeme asi aj afterku. No a tým pádom úplne by som sa nespoliehala na to, že sa budú dať nejaké lístky kúpiť na mieste alebo tak, takže ak máte v pláne prísť či už do Košic, je